pot on two. Najvtipnejšia časť nášho programu. Dúfam, že sa dobre zasmejete. Prajem vám príjemnú zábavu. Dobrý večer. Tak ja som sa vám prišla práve vrniť, lebo vy program nemáme. Program si tvorí každý sám. Ale ste sa zlákli, čo? Dobrý večer, vážení televízni diváci, vítajte pri ďalšom sledovaní našej obľúbenej relácie Milionár. Dnes k nám zavítal veľmi vzácny host, privítajme pána Romea. Pán Romeo, máte veľmi zaujímavé meno, kde ste k nemu prišli? Čo teď môj meno však? Romeo, nie cigáneo, drob. No dobre, nechajme to radšej tak. A mohli by ste nám povedať, skade ste k nám prišli? No čak, dodať stávky rovno sem. No a trošku presnejšie? No čak, z autobusu nadať stávku a dodať stávky rovno sem. No a keby som to chcela ešte trošku presnejšie? No čak, dodať stávky do autobusu a z autobusu nadať stávku a dodať stávky rovno sem. No dobre, tak už aspoň vieme, kde bývate. No čak, nadať stávky. Tak pán Romeo, a vaše záľuby? No tak, najradšej chodím na zemáky. A koho ste k nám dnes priniesli? No tak, ja som ťa priviedol brata Gaďa Deďa. Tak ja tom Gaďo Deďo a priteľ tom to jelno, bo si hľadám ženu. A keď nebude žena, tak aspoň chlapa. No, čakáte inak sympaticky, to a ďalej sestru a Ráňu. A Ráňa, jak ty Ráňa? No, to je ako kvet našej rodiny. No dobre, už nemusíte, pán Romeo, ďalej vidíme, že ste si priniesli so sebou celú svoju osadu. Tak ťa ľudí jedeť, vestili sme sa do autobusu. No tak, pán Romeo, už by sme ale fakt mali začať s prvou súťažnou otázkou. Poďme, áno. Takže vaša prvá súťažná otázka znie. Ako sa volá riaditeľ Novodubnického gymnázia? Je to po A. Marian Kvasnička, po B. Marian Tehlička, po C. Marian Chladnička, alebo po D. Marian Básnička. To označíme Marian. Áno, Marian je krstné meno, ale my chceme vedieť priezvisko. To Marian. Nie, vy ma nerozumiete, pán Romeo. Marian je krstné meno, my chceme vedieť priezvisko. Marian. Marian je krstné meno, my chceme vedieť priezvisko! To si mala skôr povedať. No, tak teda vaša odpoveď nie? Čo to prosím vás robíte s rukou? Ja repujem. No, dobre, tak by ste vám tu mohli už aj niečo zarepovať. Ty roz? Tak áno. Dobre. Vatnička je palička a môže to byť aj latnička a kaplička a tehlička a vatička a tejerio. Takže pán Romeo, čo označíme? To ja neviem to. Tak máte tu napríklad ešte nápovedy žolíkov? To tak volať nebožbe. A prečo? Nemáme telefón, lebo nás odpojili. Publikum tam ja nechcem, lebo to je. Ale napovedu 40 na 60, alebo 60 na 40. Takže ak som vás správne pochopila, chcete napovedu 50 na 50? Nie, 40 na 60, to je vždy presnejšie. No tak dobre. Tudududú. Tak pán Romeo, ostala vám tu možnosť A, Marian Kvasnička, a možnosť B, Marian Chladnička. No, to môže byť aj tá Ladnička, ale vyrobom ja nezme žiadne Ačka, vybečka, vyhoznačí bezdický Ačka. A označíme. Ste si teda istý? Áno, 101 percena pol. Dobre, takže označíme možnosť A, Marian Kvasnička. Ano. A správnu odpoveď sa dozvieme až po reklame. Dobre.
Dobre, už ideme. 5, 4, 3, 2, 1. Takže vítajte späť pri našej relácii Milionár. Máme tu pri sebe pána Romea, ktorý na odpoveď, ako sa volá riaditeľ Novodubnického gymnázia, označil možnosť A, Marian Kvasnička. A ja vám teraz, pán Romeo, musím povedať, že máte pravdu. Bohužiaľ vám už ďalšiu otázku nemôžem položiť vzhľadom na to, že máme málo času, takže uvidíme sa na budúce. Ďakujem vám, dovidenia. Dobre, Zdaj sa svojho mena. Jaká mena, čo mena, čo kone, kurs
zde uratočil máme 27, teda 5 dní, no. Veď, čo je meno? Ruka, noha nie. Ba ani tvár, či iná celá časť. Ani hlava, rabeta, koleda, poček, koleda, poček, koleda, poček. Hlava, rabeta, koleda, poček. Romeo, cítiš ten oheň, čo ma tak slastne rozpalil? Cítim. Cítim. Počkaj, počkaj. Hovorím, kašli na to. Opakuj po mne, opakuj po mne. Dobre. Vezmem ťa za slovo. Vezmem ťa za slovo. Jak za slovo čekať po vzáruku, kde tu bude slovo chytať, jak tam ti plácať. Nazví ma láskou, rád sa prekrstím. Nazví ma páskou, rád sa prekrstím. Odteraz nevolám sa Romeo. Odteraz nevolám sa Romeo. Nevolám sa Romeo, ale volám sa... Volám sa... Robuandu. O 2 roky neskôr. Čo je na večeru? Práženica, dáš si aj pivo? No dáš si to pivo, čo si hluchý? Dám si a vypijem ho v kuchyni. A ráda som za teba čisté trenky. No tak minul sa práh, treba ísť na nákup. A tu máš veci, ak ty si tenký. A potom sme ti vyniesť. Fuj, a čo je toto za hnoj? Pardon, či vyniká tento bok? Predsa 4 fľaše z cnetro? Nekúpi to iba cvok? Tento nápoj dá ti krídla. Priniesla som ti ho z Lidla. A kde si bola včera? No tak to je hada moja vec, ja sa ťa tiež nepýtam, kde ideš a kedy prídeš. To je niečo iné, to sa to teraz nemiešaj. Jakože iné, ty môžeš a ja nie? Ty môžeš prísť po futbale až na dánu, ty môžeš mať na košeli stopy od rúžu? To nebol rúž. A čo to bolo? To bolo dávno. Dávno, jasné. To je tvoj typický argument. A toto bude o mesiac dávno. O mesiac. Prepáč, nemôžem bez neho. Nemôžem ďalej žiť v takejto zlobe. Začali sme priďaleko. Shakespeareisto, bratá sa v robe. Čučo, riedka moja, daj košielku na ten zošit, áno? Ako, musím vám povedať, ja písomky netrhám. Ja sa neviem rozčuliť, nikdy som sa nerozčulila. Ale toto, čo ste tu spravili všetko? Janka, vidíš to? Janka Hortová, vidíš to, Janka? Dobre, takže k tabuli Kita. Kita, prvý stĺpček periodickej tabulky. Vodík, berílium, horčík... Budeš tej lásky a dobroty srdca. A do budúcej hodiny sa to takto naučíš. Vodík, litium, sodík, draslík, rubidium, cezium, francium. Berílium, horčík, vápnik, stroncium, bárium, radium a tak ďalej. Stano, áno? Katka, tá tvoja písomka... Táto epsoka, ja neporovnávam, už som to povedala, ale ty a tvoja mamina, to je 1 a 100. 1 a 100.
Aha, pozor. Janka hlási. Janka hlási, ticho. Prepáčte, že vám vstupujem do vyučovania. Mám pre vás veľmi dôležitý oznám. Vyšlo nové číslo časopisu Aha s plagátom Dievčaťa Britney. Ďalší oznám. Našlo sa 500, veľká čiastka peňazí. Ďakujem za pozornosť. Deti, pozrite sa von, vonku je tak krásne. Encianán svieti. Včera som išla von, bolo krásne. Ale babkín drevák pršalo, veď som aj s bodyguardom Prokešom sme si kráčali. Mr. Prokeš, môj bodyguard. Aj umbrelu som mal, lebo však pršalo, veď hovorí. No ale keď tak pozerám, už bude zvoniť. Takže, bolo mi cťou a národným sviatkom tu dnes učiť. Hold, biele tváre. Zdávam vám čest. Na budúce skúšame. Čím končím, tým začínam. Skončila som. Utíšte sa, trieda. Ticho, prosím. Pozbierali ste, či sú podpisy dobre na rodičovské? Pozrel si to, Stano? Nie, že bude účasť ako naposledy 5 ľudí tam prišlo. Stano, pozeraj to poriadne. Ha? Ha? Situácia je veľmi zle na tom. Preto vás prosím, šetrite pitnou vodou! Príbeh pána Petračku. Pán Pavel Petračka pracuje pri Púchove popri práci potrubára Piešťanských plynární. Pri práci poslušne plní príkazy, pokukáva po priemyselných prístrojoch, počas prestávky paralelne pije pivo. Počas PN-ky podľa príkazu podbrezovského pána primára ptáčnika prtí. Proti podráždeniu pankreasu priedušiek a priedušničiek požíva pantenol a paralén. Pani Petračková pravidelne prichádza počas pracovnej prestávky priniesť pánu Petračkovi palacinky posypané postrúhanou poľskou pochúťkou. Pado, príjmi pripravené palacinky. Pado, poďakujem. Potešený pochutnáva potravu pomalým prežúvaním. Prepracovaný Pado ponechal palacinky pri posteli, pretože potreboval pozdraviť pani Petračkovú. Pápa, pani Petračková. Poďme, pani profesorky, páni profesori, postaviť, poďme. Pán Perichta, pani Putalová, pani Prekopová, postaviť, pozdraviť pani Petračkovú. Pápa, pani Petračková, poďme, pápa. Potom preplnená posteľ perinami padla, pretože povolili plastové pánty. Pád postele pripučil pádové palacinky. Pre pána, posmutne povedal pádo. Pripučené palacinky pozametal. Po práci prechádza pádo popri plotu Pavlačkovcov. Pri pivnici príde Pinokio, Pavlov priateľ, pretože potrebuje peniaze pre piatku. Pomoc, prosím, pomoc, potrebujem peniaze, preriekol priateľ Pinokio.
Paľo pozrel ponad plece, pretože pociťoval pochybnosti pri Pinokiovej prosbe. Pian Pinokio proste prosil, pretože prepil posledné peniaze. Poza plot podozrivého Pinokia pozorovala prekrásna Pipka. Potom pocítila prd pána Petračku, preto podišla po podial, pričom pristúpila plaza plaziaceho sa pomedzi petržlený. Posičal plas. Plas Pipku poštípal. Prestrašená Pipka prekričala Petračkou prd. Prišiel policajt. Pán Petračka podal policajtovi plynárenský preukaz. Plyny pána Petračku prešli prieskumom. Pipka pri páde poškodila plot. Pokuta priskla Petračkovi. Pinokio poslaný preč plakal, pretože prepil posledné peniaze. Prípad poriešený. Druhá vec, ktorá ovplyvňuje našu ekonomiku a taktiež aj našu planetu Zem, sú 60-voltové žiarovky. Prosím vás, veľmi vás prosím o to, aby ste začali používať 6-voltové žiarovky, ktoré sú šetrné! Bye.
Ďakujem vám za pozornosť.